Vítam vás u nového videa. Svetelný meč Dartha Vadera je jeden z najikonickejších svetelných mečov, ktoré sme videli v svete Star Wars. To bude hlavne vďaka tomu, koľko epických duelov Vader mal a práve pri tom používal tento svetelný meč. Tento svetelný meč používal roky. Krátko po jeho operácii bola jeho prvá misia práve získať kyberkryštál do svetelného meča od Jedi Kiraka Infilu, ktorý prežil rozkaz 66. To sa mu aj podarilo, Jedi zabil, potom išiel na Mustafar s týmto kryštálom a práve mal za úlohu nechať tento kryštál krvácať, čo bol proces, vďaka ktorému majú Sithi červené svetelné meče. No aj cez to, že tento svetelný meč viackrát upravoval za tie roky, pretože sme videli, že párkrát aj vystredal nejaký ten dizajn, ale celkovo ten svetelný meč bol rovnaký a nikdy o ňo neprišiel. Tento svetelný meč použil, keď bojoval proti jeho bývalému majstrovi, to dokonca dvakrát, proti jeho bývalej padavanke a proti jeho synovi a v kope ďalších súbojoch. No a naposledy sme ho mali možnosť vidieť v epizóde 6. Myslím, že po prečítaní názvu videa sa asi pýtate, či som to na Silvestra neprehnal. Predsa len, ako môžem robiť video o tom, čo sa stalo s Vaderovým svetelným mečom, keď v epizóde 6 sme jasne videli, že tento svetelný meč spadol do reaktorovej šachty druhej hviezdy smrti. Po tom, čo práve Vadera porazil Luke. Krátko na to hviezda smrti vybuchla, čiže Vaderov svetelný meč by mal byť... Čak vám poviem, že možno Vaderov svetelný meč vyviazol z druhej hviezdy smrti. Nehovorte mi, že to nie je pravdepodobné po tom, čo sme tu mali možnosť vidieť trosky druhej hviezdy smrti v epizóde 9. Aj tam bolo viacero vecí v celku. Na to, čo sa teda stalo s Vaderovým mečom po epizóde 6 sa pozrieme v tomto videu. Ale predtým, než začneme, určite dajte like na toto video. Po prípade odberaj zvonček a vám neuniknime aj ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. Odpoveď na túto otázku sme sa dozvedeli v knižke Aftermath, ktorá je kanonická. V tejto knižke nám bol predstavený kult Acolytes of the Beyond, čo boli podporovatelia a fanatici do temnej strany sily, ale neplete si ich so Sithmi alebo užívateľmi sily. Pre príklad môžem uvieť, že ich člen bol Očis Bestúnu, on bol jeden z nich, Očiho si môžete pamätať z epizódy 9, zabil rodičov Rey. No ale vraťme sa k Vaderovému meču. Pár mesiacov po bitke o Endor a Vaderovej smrti boli traja akolíti na planete Taris, kde sa stretli s predajcom, ktorý sa volal Oblamon. Akolíti sa s týmto predajcom stretli z dôvodu toho, že predajca tvrdil, že mal u seba červený svetelný meč. Akolíti ho chceli, pretože práhli a chceli tieto sithské artefakty, rôzne ich zbierali. No a akolíti si mysleli aj verili, že práve ten svetelný meč, čo išli kúpiť, je Vaderov. No a tak ho aj kúpili, no a čo s ním urobili? No povedali tomu predajcovi, že ho plánujú zničiť a obetovať tak pre Vadera. Tento svetelný meč dokonca aj aktivovali a fakt mal červenú farbu, čiže nebol to jedajský svetelný meč, bol to fakt sithský svetelný meč. Ale keďže je to kniha, nevieme potvrdiť, ako vyzerala rukoveď a tak nemáme tú istotu, či to bol Vaderov svetelný meč. Sám predajca Oblamon ani len netušil, že tento svetelný meč patril Vaderovi. Je to stále záhada, ale je to jediná informácia, čo k tomuto máme. Ako som už spomínal na začiatku, nie je tak nereálne, keď sa na to tak pozrieme, v akom stave sa napríklad zachovala Palpatinová miestnosť, aj cez to, že sme videli, že hviezda smrti vybuchla. Takže svetelný meč mohol v pohode vyviaznúť, aj keď nie je to až tak pravdepodobné, pretože aj tak väčšina druhej hviezdy smrti vybuchla, ale nejakí zberači, čo zbierali trosky, mohli tento svetelný meč nájsť v celku a potom ho predali Oblamonovi. No a ja si osobne myslím, že toto nie je Vaderov svetelný meč, ktorý sa spomínal v knižke Aftermath, ale mohol to byť nejaký iný sithský meč. Ako bola by to dosť veľká náhoda a šťastie, ak by tento svetelný meč vyviazol v celku z takej veľkej explózie. Ale zároveň sa mi páči, ako ten príbeh z knižky Aftermath tu má dvere otvorené. Predsa len akolíti si mohli pomýliť tento meč, ale zároveň mohli vedieť, aký má Vader svetelný meč. Tak tento svetelný meč možno stále existuje aj po epizóde 6, ale aj tak asi nie nadlho, aj keby vyviazol z hviezdy smrti, ako lajti povedali, že ho plánujú zničiť ako takú obetu pre Vadera. Teda mali to v pláne, možno sa im to nepodarilo. Ale čo si myslíte vy? Ja som si myslím, že ak by tento svetelný meč stále existoval, tak by sa k nemu určite dostal Kylo Ren, ale to sa vo finále nestalo. Takže myslím si, že asi buď ho zničili akolíti, ak sa dostal z hviezdy smrti, alebo práve vybuchol na hviezde smrti, čo je najviac pravdepodobné. Vaše názory mi napíšte po toto video do komentárov, ale toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like, a ak nenapíšte, čo by som mal zlepšiť, poprvé môžete dať odber. Ďakujem aj členom za podporu, na my sa uvidíme na budúce a ne vás prázdna sila.